Vítajte pri dnešnom kvíze. Ako dobre poznáte Slovensko? Čakajú vás 3 úrovne obťažnosti a posledná potrápi aj tých najlepších. Pripravení? Poďme na to. Koľko krajov má Slovensko? Slovensko má 8 krajov. Aký je najvyšší vrch Slovenska? Presne tak. Je to Gerlachovský štít. Ktoré dnešné slovenské mesto sa volalo Prešporok? V minulosti sa tak volala Bratislava. Ako sa volá najdlhšia rieka Slovenska? Je to rieka Váh. V ktorom meste sa nachádza dom svätej Alžbety? Nachádza sa v Košiciach. Aké zviera je symbolom Tatranského národného parku? Výborne, je to naozaj kamzík. Ktorý región Slovenska je známy brinzou a ovčiarstvom? Presne tak, je to Liptov. V ktorom meste by sme našli Múzeum Slovenského národného povstania? Toto múzeum sa nachádza v Banskej Bystrici. Ktoré slovenské mesto býva označované ako Perla na Dunaji? Je ňou Bratislava. Ktorý zámok je na fotke? Na fotke je samozrejme Bojnický zámok. Ako sa volá najväčší riečny ostrov v Európe? Volá sa Žitný ostrov. Prechádzame na druhý level obťažnosti. Ktoré slovenské mesto sa preslávilo výrobou horaliek? Táto tradičná pochúťka sa vyrába v Seredi. Ako sa volá najväčší slovenský folklórny festival? Tento festival sa volá Východná. Ktoré mesto je známe svojou väznicou, pevnosťou? Presne tak, je to Leopoldov. Ktorý slovenský hrad mal legendárnu studňu lásky?
Výborne. Odpoveď je Trenčiansky hrad. V ktorom slovenskom meste sa začali vyrábať mince? Mince sa začali a doteraz vyrábajú v Kremnici. Ktorý slovenský hrad sa nachádza nad sútokom Dunaja a Moravy? Správna odpoveď je hrad Devín. Ako sa volá národný park známy plťami na rieke Dunajec? Je to Národný park Pieniny. Ktorý slovenský hrad je zapísaný v UNESCO a patrí medzi najväčšie v Európe? Ide o Spišský hrad. Ktorý slovenský folklórny nástroj je zapísaný v UNESCO? Tento hudobný nástroj je samozrejme fujara. V ktorom meste sa nachádza oltár majstra Pavla? Oltár sa nachádza v Levoči. Ktoré mesto je zapísané v UNESCO vďaka zachovanému historickému jadru? Týmto mestom je Bardejov na východe Slovenska. Ktorý slovenský vrch je známy ako najveternejšie miesto na Slovensku? Určite každému dobre známy Chopok. Ktorá chránená rastlina je symbolom Vysokých Tatier? Táto rastlina sa nazýva plesnivec alpínsky. Ako zomrel Milan Rastislav Štefánik? Stalo sa to pri leteckom nešťastí. Je pravda, že Poľana je pohorie sopečného pôvodu? Toto tvrdenie je pravdivé. Prichádza tretia, najťažšia úroveň. V ktorej obci sa narodil Ľudovít Štúr? Narodil sa v obci Uhrovec. Ktorý železničný tunel je najdlhší na Slovensku? Najdlhší je tunel Čremošňansky. Kto založil Slovenské národne noviny? Založil ich nikto iný ako Ľudovít Štúr. Kto bol prvým vládcom Slovanov? Prvý vládcom bol franský kupec Samo.
Ktoré kniežatstvá sa spojili a vytvorili Veľkú Moravu? Boli to Nitrianske a Moravské kniežatstvo. V ktorom roku vznikla prvá Slovenská republika? Vznikla v roku 1939. V ktorom roku prišiel na Veľkú Moravu Cyril a Metod? Bolo to v roku 863. Kedy bola prijatá ústava Slovenskej republiky? Ústava bola prijatá 1. septembra 1992. Ako sa volal muž, ktorému vďačíme za zavedenie Y? Tento muž sa volal Martin Hatala. A sme na konci kvízu. Veríme, že ste otázky hravo zvládli a nezabudnite sa so svojím výsledkom podeliť v komentároch. Budeme radi za každý like, komentár a odber. Ak máte nápady na ďalšie témy, ktoré by ste chceli, aby sme spracovali, tak nám ich určite napíšte pod video. Ďakujeme.